Povedzme si to právo. Človek dokáže skoro všetko. Urobiť díru do sveta, aj do ozónu, urobiť si pekný dom, ale aj peknú hanbu. Vyzerať jak pekný hrdina, ale niekedy jak pekný idiot. Niekedy dokáže byť na svete aj 100 rokov, ale ani 3 minúty pod vodu. Dokáže obstojne hrať na klavíri a na nervy, skákať do rečí a aj o tyči a tuším vácej mysleť na budúce generácie počítačov ako maturantov. Ale človek by si nemal až tak toho toľko namýšľať, lebo je len človek. Ani pri najlepšej vôli nedokáže preleteť 5-metrovej výške z námesta Hraničárov na Šancovú ulicu. A to ani za ideálnych poveternostných podmienok. Nedokáže vonať ako lípa a len tak ako topol sa rozmnožovať po vetre. To dokáže len Božá príroda. A preto by si mal človek celkom skromne povedať. Až tak toho mnoho, Pane Bože, nevím. A preto sa budem na svete radšej vácej čudúvať, ako svet meniť. Lebo pri čudúvaní nelítajú trísky a nekapú ryby, ale rastú stromy a padá snah. A všetko je pekne na svojom míste, tak ako má byť. Tak, ako keď je na jar, naozaj jar. V lete, keď je leto, na jabloni jablčko, na človekovi hlava a v človeku srdco.